Ak je Boh dobrý, prečo vo svete existuje zlo? Toto je veľmi častá otázka, hlavne ľudí, ktorí neveria v Boha. A v dnešnej časti Alfa Omega si na to odpovieme. Toto je kanál Učenie Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú rásť vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Ak je Boh dobrý, ako je možné, že dopúšťa, že deti sa narodia choré, narodia sa mŕtve, dejú sa tu rôzne naozaj násilnosti, znásilnenia, vraždy? Ako je možné, že ak je Boh dobrý a všemohúci, že toto všetko dopustí, prečo s tým nič neurobi? Odpoveď je naozaj veľmi jednoduchá. Musíme si uvedomiť, že Boh stvoril túto zem a dal ju človeku, Adamovi a Eve, aby spravovali túto zem a aby nad ňou panovali. A teda všetká autorita, všetko, čo sa deje na zemi, bolo zodpovednosťou človeka. A tým, že človek padol do hriechu, Adam a Eva zhrešili, stratili túto kontrolu nad zemou. Zrazu prišiel hriech, Satan do ich života, a veľa vecí sa naozaj zmenilo. A z toho dôvodu vidíme, že potom vlastne aj na zemi sa diali rôzne katastrofy, hriechy sa stále zväčšovali, potom nakoniec prišli aj nejaké vraždy a teda to zlo stále narastá. Práve preto, že ten hriech plodí stále viac a viac hriechu. A teda nie je to o tom, že by Boh niečo nerobil alebo sa tešil z toho utrpenia, je to tak, že dal nám túto vládu nad zemou, ktorú sme my dali Satanovi, a keď ľudia naďalej žijú v hriechu a žijú so Satanom, tak sa netreba čudovať, že tento svet vyzerá ako vyzerá. Dobrá správa ale je, že Pán Ježiš Kristus prišiel na zem, aby nám vrátil túto stratenú vládu nad zemou, aby sme už nemuseli byť chorí a nemuseli sa trápiť. Samozrejme, ale toto neovplyvní ostatných ľudí, čiže tí zlí ľudia budú stále zlí, budú zabíjať, aj keď ja budem veriť v Boha a budem znovu zrodená. Toto je jednoducho daň, ktorú teraz žijeme kvôli tomu, že teda ľudstvo zhrešilo. Ale dobrá správa je, že toto nebude naveky. Jedného dňa bude nové nebo, nová zem, kde naozaj nebude žiadne takéto utrpenie. Ale dovtedy žijeme na zemi, kde je Satan, kde je zlo, a práve preto sa dejú zlé veci. A teda čokoľvek zlé, čo sa deje, či už katastrofy, zdravotné problémy, vedzte, že Boh to nemá na príčine, ale Satan. Boh je dobrý, Boh je láska. Verím, že vám toto video pomohlo pochopiť, že Boh je dobrý a viete teda, prečo sa dejú tieto zlé veci na tomto svete. Uvidíme sa v ďalšej časti Alfa Omega. Pozdravujem vás Svätým Boskom.